Do džungle sme leteli z mestečka Cusco. Let trval 50 minút. Pristáli sme v Puerto Maldonado. Prvýkrát vidím, ako mi vykladajú batožinu. Opatrne! No, celkom to ušlo. Toto mestečko, Puerto Maldonado, sa nachádza v amazonskom pralese na juhovýchode Peru, nedaleko hraníc s Bolíviou. Po asi 40 minútach jazdy autom sme sa ocitli na brehu rieky Madre de Dios, kde sme prestúpili na loďku. A vyrážame. Smer Hotel Explorers Inn, jediný loď nachádzajúci sa priamo v prírodnej rezervácii Tambopata. Povedali nám, že ak budeme mať šťastie, už počas 1,5 hodinovej plavby uvidíme nejaké zvieratká. A dostali sme obed. Zabalený ako inak v banánovom liste. A my sme mali viac než šťastie. Už po chvíli sme uvideli rodinku kapibár. Tiež sa venovali obedu. Kapibara je najväčší hlodavec na svete. Názov kapibara je odvodený od slova kapi-uva, čo v indiánskom jazyku guaraní znamená pán trávy. Voľne sme pokračovali ďalej. Keď tu zrazu jaguár, alebo otorongo, ako by povedali miestni. Najväčší juhoamerický predátor a jeden z hlavných symbolov Inkov. Je takmer nemožné ho vzliadnuť. Niektorí zamestnanci hotela nám neskôr povedali, že tam pracujú niekoľko rokov a nemali to šťastie ako my. Moja reakcia? Nakoniec sme dorazili do nášho lodžu. Takto vyzerá moja izba. Miesto jednej steny bola len sieťka. Predpokladám, že tá sieťka ma má ochrániť aj pred jaguárom, že? Že? Po večeri sme šli na nočnú prechádzku po džungli. Najprv sme videli žabku, potom pavúčika, potom väčšieho pavúčika, potom sme sa mu pozreli do obývačky a potom ďalšieho pavúčika, ktorý bol na strome, asi nemal obývačku. Potom sme videli takéhoto mravčeka, ktorý keď vás uštipne, tak vám zmeravie celé telo. A potom sme videli celé mesto takýchto mravčekov, ktoré keď vás uštipnú, tak vám zmeravie celé telo. Potom sme videli aj takýto hmyz a kobylku, ktorému miestni hovoria insecto palo. Tieto stromy sa že vraj pohybujú. A takto znie džungla bez svetla. Ďalší nový deň. Privítal nás takýto krásny motýlik. Na raňajkách nás pozdravil potkan. Ahojte, kamoši. A my sme sa vybrali 5:30 do džungle. Konkrétne k jazeru Tres Chimbadas. Takto vyzerám ja 5:30 ráno. A takto vyzerá lago Tres Chimbadas 5:30 ráno. Z diaľky sa už ozývajú rôzne zvuky. Prvé zviera, ktoré sme spozorovali, bol vták, ktorý sa volá hoacín. Pozrite sa bližšie. Pripomína svojim výzorom nejakého pravekého jaštera. A hlavne počúvajte, aké zvuky vydáva.
Znie to ako udýchčaný dospelý človek. Keby som to počul v noci v džungli, tak sa zbláznim. A zrazu v diaľke sme zbadali niečo, čo k nám začalo plávať. Čo je to? Sú to ryby? Sú to tie pirane? Nie je to niečo o mnoho väčšie. Je to rodinka vidry obrovskej. Najväčšieho druhu vidier. Potom, ako sme prehodili pár slov, alebo teda syčaní, vidry odplávali. Aha, korytnačka. Vyhrieva sa na slnku. Aha, tu sa vyhrieva korytnačkin bratranec. Veľký kajman čierny. Vo vode sa pohybuje rýchlosťou až 48 km za hodinu. Ja plávam rýchlosťou... No, nechajme to radšej tak. Cestou späť na rieke nás pozdravili aj papagáje. Konkrétne z rodu Ara. Po príchode do hotela sme načapali malé rozkošné opičky, ktoré sa snažili priblížiť sa k zvyškom z obeda. Hlavne nenápadne. Po obede sme započuli tento zvuk a nebolo nám všetko jedno. Znelo to ako z hororu. Zistili sme, že tento zvuk patril tiež opičke, konkrétne vrešťanovi hrdzavému. Započul som ešte jeden zvuk. Zvláštny. Pripomínalo to kvíliaceho psíka. Ale v zápätí som prišiel na to, kto to je. Veď to je môj najobľúbenejší vták, tukan. Pozrite sa, ako krásne hrdo sedí na strome. Alebo stojí? To v vtákoch nikdy neviem. Slnko zapadlo a my sme sa vydali na naše posledné dobrodružstvo. Pozorovanie kajmanov. Netrvalo dlho a jedného náš sprievodca zazrel. Ako to okomentoval môj kolega, tohto kajmana miestni volajú kajman biely. A je to jeden zo 4 druhov kajmanov, ktorí tu žijú. A my sme videli 2. Yes, alebo teda ako sa povie po španielsky. Sí, señor. A toto je zvuk džungle, keď ste na rieke v loďke ticho. Buenas noches. Ak sa vám páčilo video, dajte mu